Ahojte, stvorení pre šport, ľudia, ktorí majú radi, že zdravý životný štýl, športujú, motivujú, inšpirujú ostatných, inšpirujú seba. A máme tu ďalší taký ľahučký vlog, v ktorom vám chcem povedať, čo práve robíme, aby sme to trošku vyhypovali. Takže už zajtra ide von online freediving, to znamená nová časť stvorení pre šport, ktorú teraz môžete vidieť na 2.1.3, v nedeľu mala premiéru. Momentálne strihame ďalšie časti, zobrali sme si zimné športy, úplne nádherné, ako je ski alebo lezenie v ľadopádoch alebo otužovanie, takže máte sa určite na čo tešiť. A chcel by som ale povedať ešte jednu vec. V tomto období väčšina z nás, alebo veľa ľudí je chorý, je nachladnutý, môžete to počuť aj na mne. A je to ťažké obdobie, pretože ku koncu roku sme dobiehali nejaké naše aktivity, boli sme zhonené v strese, v chaose. A tak, ako je klasický princíp, že keď konáte, potom príde nejaký stres, to znamená napätie, napnete svoje svaly, tak musí prísť zákonite uvoľnenie, čo je relaxácia. A pri uvoľnení vlastne vaše telo sa dostáva do tzv. Liečivého módu, v ktorom paradoxne vy dokážete ochorieť. Prečo ochoriete? Pretože vaše telo je múdrejšie ako vy, ako vaša vôľa, ako ten váš pohyb proti múru. To znamená, že vám povie, ostaňte na mieste chvíľku, porozmýšľajte, porozmýšľajte nad sebou, porozmýšľajte nad vecami, ktoré ste robili zle, a prečo ste mali málo spánku, prečo ste boli toľkokrát vonku žúrovať, prečo ste sa stresovali vlastne z vecí, ktoré vôbec neboli až také stresujúce, keby ste sa na to pozreli z väčšej perspektívy. Takže ja som bol poslednú dobu chorý, dneska som si konečne bol zacvičiť a keď som nad tým tak rozmýšľal, tak je to také požehnanie vlastne mať takú nejakú nádchu alebo byť trošku prechladnutý, pretože tam zistíte naozajstné kvality toho života, že zdravie je len jedno a netreba sa pomáhať, pomaly ďalej zájdeme, takže športujte s rozumom a buďte niekedy chorí. Potom vyzdraviete. Držte sa, čaute, ahojte.